Máme odštartované. Muži spávali sú už na dráhe. Voda na parádu vyzerá. Tam nám drží prúdiak bez hadice. Toto je veľký problém na pravom prúde. Neviem presne, čo sa ale viem, že tento čas 32-35 je ďaleko od toho, čo chalani dokážu. To ani nemôžem povedať, že to je raz toľko, lebo to je na polovicu, keď to prezvedú, aj to je čas, ktorý dajú, až keď to niečo pokazia, pretože